pre pelotón, ale náskok je možno 30 sekúnd ešte pred hlavným balíkom a stále nemáme teda informáciu o tom, či to bude stačiť na víťazstvo alebo nie dvojici, ktorá bola na čele z týmu Volker Vessel. Vidíme pozíciu v pelotóne, kde sa dopredu tlačí už tým Quickstep Alpha Vinyl. Je tam aj Ethan Verdon momentálne na štvrtej pozícii, ale ešte medzi nimi aj Gleb Sirica z týmu Astana. Elko Kasper sa trochu posunul vzad. No a tu vidíme, že ruka v ruke prichádzajú do cieľa dvaja pretekári týmu Volker Vessel. Tak to je naozaj prekvapujúce víťazstvo pre tento holandský kontinentálny tím. A v pelotóne je už len súboj o tretiu pozíciu. Ethan Vernon tam špurtuje, ale bude to stačiť len na tretie miesto, alebo ešte dokonca pred ním jeho tímový kolega, ktorý napokon Ethana Vernona posunul na štvrtú pozíciu. Tak to je naozaj prekvapujúci záver. Jednoducho zaváhanie v pelotóne, to sa nedá inak povedať, aby takto nechali dvoch pretekárov z jedného tímu prísť do cieľa niekoľko 100 metrov pred hlavným balíkom šprinterské týmy. Tak to je niečo, čo sa vo veľkej cyklistike veľmi často nevidí za takýchto okolností, ale o to sú zaujímavejšie preteky okolo Slovenska. No a teda víťaza hľadajme z dvojice týmu Volker Vessel. Jasper Haast bol predsa len odčosi pred svojím tímovým kolegom Petrom Skultingom. Dohodli sa títo dva pretekári na tom, že Jasper Haast by bol v závere rýchlejší, a tak je to naozaj veľký úspech pre tento holandský tím, ktorý hýril aktivitou, ale nemôžem si pomôcť. To zaváhanie v pelotóne darovalo tejto dvojici pocit z prvého, respektíve druhého miesta záverečnej etapy pretekov okolo Slovenska. No a je z toho pohodlné celkové víťazstvo Jozefa Čarného. Quickstep tak nemusel vlastne chrániť tú pozíciu v celkovom poradí a pre mňa je najviac zaražujúce to, že Jumbo Visma takto rezignoval na to celkové poradie, keďže jednoznačne mali pracovať borci týmu Jumbo Visma. Tí boli oveľa viac motivovaní ako Quickstep, keďže Quickstep samozrejme mal prioritu v tom celkovom víťazovi a nechcel nechať nič na náhodu, a takto to mali úplne zjednodušené. A Jumbo Visma skrátka tú svoju šancu nechytili do svojich rúk pevne a tak povediac to vzdali. A z toho, to bola vlastne voda na mlyn pre ten únik a pre senzačné etapové víťazstvo Jaspera Haasta v tom avizovanom a plánovanom šprinterskom dojazde z tej šprinterskej koncovky. Teda napokon nebolo nič, aj keď sa bojovalo o tretie miesto v úvodzovkách, iba o tretie miesto, čo samozrejme až taký veľký význam nemá, pretože pamätajú sa víťazi v etapových pretekoch, v jednotlivých etapách. Tie ďalšie miesta sú síce zaujímavé, ale na ne sa veľmi rýchlo zabúda. Takže Quickstep síce prišiel o záverečnú etapu, ale celkového víťaza vlčia svorka Patrika Lefebvra má po štvrtýkrát pri piatej účasti na pretekoch okolo Slovenska po Julianovi Alaphilippovi, Ivovi Lampartovi, Janikovi Štajmlem sa celkovým víťazom stáva opäť pretekár Quickstepu Alpha Vinyl Jozef Černý, ktorý urobil dobrý základ pre to celkové víťazstvo druhým miestom v prológu, no ale predovšetkým prekvapil výbornými vrchárskymi nohami. Nikdy v histórii sme nevideli takéhoto silného Jozefa Černého v kopcoch ako na 66. ročníku pretekov okolo Slovenska. Zvládol všetky najtežšie stúpania v kontakte s najlepšími, no a to bol základ pre jeho celkové víťazstvo. Michal Morkov bol pred Ethanom Vernonom a len to počiarkuje tú bizarnosť celého dnešného dňa na pretekoch okolo Slovenska. Peter Skulting a predovšetkým Jasper Haast prišli bok po boku do cieľa pred pelotónom, ktorý špurtoval o tretie miesto. A špurt pelotónu vyhral rozbiehač Michal Morkov. V prenose, kde sme veľmi dlho nevideli živé obrázky, ale posledných 500 metrov patrilo tejto dvojici a etapové víťazstvo a veľmi prekvapujúce pre Jaspera Haasta. Najväčšie pochopiteľne v jeho kariére, 23-ročný cyklista kontinentálneho tímu. Ovšem aj vôbec tím Volker Vessel je tímom, ktorý hodí na menšie podujatia. Sice už vyhrali menšie podujatia aj na pretekoch okolo južných Čiech naposledy. Michael Szilard vyhral hneď dve etapy, ale teraz je Jasper Haast vyhráva preteky najvyššieho rangu.